V tomto filme som si zahral postavu, ktorá sa volá Milan. Je to jeden zo študentov, okolo ktorých sa vlastne točí celý deň filmu. A Milan je taký týpek, by som povedal, mladý študent, ktorý si užíva život naplno. Je za každú srandu, za každú hlúposť. Však nemýkaj. A vyzerám jak debil. A to aj bez prilby, vieš? Celkom silná emócia u mňa bola, keď sme natáčali scénku, na ktorú sme mohli vlastne natočiť iba jeden jediný krát, takže ak by sa čokoľvek pokazilo, druhú šancu sme už nemali. Takže vtedy som cítil taký veľký pocit zodpovednosti, tak to bol asi pre mňa taký najsilnejší moment natáčania. Si normálna! To čo mi hovoríš? Ja som nič neurobil! Sám si to vymyslel! Tento film vás podľa mňa posadí do stoličky. Celý deň vás bude držať v nejakej neistote a napätí. Takže ak chcete zažiť Atonitas, príďte do kina.